Vážení športoví priatelia, toľko pre vašu informáciu pre dnešný stretnutí. Dovolte zaželať vám pekný športový futbalový zážitok. Ďakov. Tak my sme numericky ten zápas prehrali vysoko. 3-0 je rozdiel triedy.
Osobne si myslím, že v poli a vo futbalovosti až taký rozdiel nebol. Nitra naozaj ukázala, ako sa má hrať o zotrvanie v lige. Mala tam väčšie srdiečko, väčšiu bojovnosť, dohrávala lopty. Nás troška postihlo také nešťastie pred včerom, lebo nám vypadli traja obrancovia, takže sme dnes museli to troška vylepiť. A bolo to troška poznať na tej nekompaktnosti, ale to není ospravedlnenie, pretože v zálohe sme toho moc nevytvorili a vo finálnej fáze sme nedosiahli žiadny gól. To znamená, pokiaľ nedáte gól, nemôžete myslieť na úspech. Myslím si, že v prvom polčase sme boli o čosi lepší, pretože Nitra chcela alebo musela hrať, aby dala gól. Tým pádom bolo viacej priestoru na ihrisku. Najmä po druhom gole sa domáci malinko zatiahli. My sme chceli pôvodne hrať na dlhé lopty za obranu. Tam nám ten priestor nevznikol tým pádom. A naši krajní hráči sa nepresadzovali tak ako v posledných zápasoch a v prípravných zápasoch ako Šulek a Erik Daniel. A to bol, si myslím, z našej strany taký rozhodujúci okamih. Chalani urobili to, čo mali urobiť. Tá kvalita niekedy bola menšia, to, čo povedal aj kolega. Že predsa len, ja som im aj povedal, že hrajte s pokorou, my sme dole, Myjava je piata, to nie je náhoda, že Myjava je tam, kde je, a v tých úsekoch v prvom polčase to aj ukazovala. Tam sme prežili niektoré situácie, ktoré keby skončili golom, by sme mali problémy. Chvála Bohu, ale že sme sa tlačili aj my dopredu. Prvý gól nám pomohol jednoznačne. Hráči sa sťažovali, trošku mali nejaké problémy. Ja osobne sám v druhom polčase sa mi až hlava zatočila, či bol nízky tlak, alebo neviem čo. Ale prekonali sme ten prvý polčas. Bol trošku taký kritický, 10-15 minút. Druhý polčas sme zmenili rozostavenie, pretože dovtedy sme sa snažili hrať nejaké 4-3-3 a také osobné bránenie v strede ihriska, čo nás stalo veľa síl, tak sme dali 4-1-4-1, aby sme proste púšťali súper asi na našu polovičku a hrali sme to za ich obranu, to čo možno, ako povedala Rada, že chceli hrať oni. Boli dôležité výkony niektorých hráčov, ktorí mali svoje úlohy. Pekár možno bol v jednej situácii, len strela. Kosík narobil veľa roboty, dobre, ale nie našťastie v 16-ke. Šulek sa nepresadil, ktorý takisto bol osobne bránený. A Erik Daniel, ktorý sa snažil niečo urobiť takisto. Takže to boli 4 kľúčové momenty, ktoré sme museli riešiť, aby sme boli úspešní a plus teda to srdce, to, čo si povedal aj ty. Chvála Bohu, že chalani si uvedomili, že hráme o záchranu tvrdo a povedal som im, aj na krásu to niekedy nebude. 3-0 je určite pre nás nádherný výsledok, ale čo by taký Aďo Gula dal za také výsledky. Takže treba chalaňom poďakovanie. Proste, ale nie poďakovanie, to je ich robota. Iné slovo stále hľadám. Uznanie, že hrali na hranici svojich možností, pretože my sme stále mužstvo, ktoré je len 3 týždne pokope, takže tie súčinnosti tam nie sú také, ako môžu byť, povedzme, v Myjave. Takže preto to víťazstvo je strašne dôležité pre nás.